Nelakaj sa, brat, nie sme tí, za koho nás máš. Tu jeho vistickú hračku máme od jedných týpkov závislých na metrakokíne. Potrebovali pirulky a nemali ako zaplatiť. Mimochodom, nedáš si pirulku? Výťažok ide na pomoc pre závislých na tejto pirulke. Metrakokín si veľmi rýchlo našiel obľubu spoločnosti pre svoje silné návykové účinky. Po použití sa pirulka ľahúčko sklzne tráviacím traktom do žalúdka, odkiaľ sa krvným obehom dostáva do mozgu, kde sa viaže na receptory mozgu. To raz vyskúša a nepozná viac nudu. Ani výplatu svoju, ale peniaze sa musia točiť, vieš, aby kríza nebola ekonomická. Nechceš aspoň čip do ruky? Však pod kožu taký parádny, americký. Nenútim, chápem. Ty, bratn, aspoň na Facebook by si nás nepridal. Málo kamarátov máme. No nič, my zase pôjdeme.